Pozdravujem vás, tu investičný sedliak a dnes sa nebudeme baviť o akciách a akciovom trhu, ale keďže som nedávno monetizoval zahraničný kanál, kde točíme videá našej práce a začalo sa nám tam celkom dariť, tak natočím video, ako zarábať peniaze na YouTube, aké predpoklady sú, aby ste ten kanál monetizovali a nejaké najčastejšie otázky, ktoré vydávam po internete ohľadom zarábania na YouTube. No a pozrieme sa na nejaké výsledky. Monetizovaní sme od 28. Môžeme si k tomu povedať viac. Tie zárobky sú na začiatku celkom malé, ono sa to musí nejaký mesiac skonsolidovať, ale už sa aj dosiahlo nejakých 20 eur za deň, čo si myslím, že je veľmi v pohode peniaz. Ja som čakal menej, no ale poďme pekne po poriadku na začiatok. Takže ako zarábať na YouTube? Všade, kde vidím nejakú diskusiu, tak každého zaujíma administratíva. A teda či je potrebná živnosť, alebo treba zakladať firmu, alebo či sa to dá aj bez toho. Dáme preč stenu a mám tu nachystanú myšlienkovú mapu. Pravil som to teraz na kolene za pár minút, takže absentuje tu nejaká profesionalita, ale máte to aspoň autenticky odo mňa. Takže administratíva a právna norma. Zarábať na YouTube môžete cez živnosť alebo cez SROčku. Čo je ale veľmi dôležité dodať je, že tú živnosť si stačí založiť, ak ste zamestnaní, až keď dosiahnete podmienky na monetizáciu, a to je 1000 odberov a 4000 hodín. Takže vy kľudne môžete začať točiť si videjka, uvidíte, ako to pôjde, či vás to bude baviť, či vydržíte a až potom budete riešiť živnosť. Ja osobne to mám na SROčku, bolo to trošku komplikovanejšie, čo sa týka papierov, ale všetko sa dá, všetko je len nejaká prekážka, ktorú treba prekročiť. Takže ja by som odporúčal živnosť, predpokladám, že môžete byť zamestnaní, alebo podnikáte, alebo ste ešte študent. Predtým, ako som ja mal založenú živnosť, pretože ja som prechádzal zo živnosti na SROčku, teraz som na SROčke, tak som sa týchto právnych noriem bál. Ak začnete tvoriť na YouTube a chcete aj zarábať, tak boli by ste blázni, keby ste si založili živnosť, keď už to má reálne nejaký chechták zarobiť a nie je to vôbec komplikované, čo sa týka odvodov, dá sa mať založenú živnosť aj popri zamestnaní, aj ako študent, popri zamestnaní vám platí zdravotné poistenie zamestnávateľ a popri štúdiu štát. Môžu vzniknúť podľa príjmu nejaké predávky, ale nič hrozné, tá živnosť je úplne v pohode. Ale veľkou výhodou je, že až keď z toho reálne niečo má byť, tú SROčku alebo živnosť bude treba hlavne preto, Google si bude pýtať nejaké dokumenty a nie je to len tak, že vám pošle proste peniaze a hotovo, proste prebehne nejaký schvaľovací proces, aj si to môžeme pozrieť. Tu už mi prišli prvé peniaze do AdSenseu, monetizovaný som od 28.12., takže je to za nejaké 4 dní. Tu prebehne overovacia kontrola, ja som posielal nejaké dokumenty, môže o to byť samostatné video, pretože nikde som nenašiel návod ohľadom tohto, takže bolo to celkom pre mňa náročné, ale bolo treba overiť adresu, totožnosť, poslali ste občiansky a tak ďalej. Pokiaľ máte firmu, tak doklad o daňovej rezidencii alebo osvedčenie o daňovej rezidencii. Poďme na samotnú tvorbu. A teda, keď už idem točiť, tak čo idem točiť, aká je téma? V angličtine to je niche, ohľadom toho si môžete vyhľadať nejaké video na YouTube, ale za mňa by to malo byť niečo, čo je pre mňa jednoduché, čo reálne viem o tom točiť alebo rozprávať. U nás je to hobby a je to vlastne hobby, ktoré sa transformovalo do práce a do nejakého podnikania. Je to pre nás jednoduchšie točiť, lebo my sme v práci a toho nejakého psa natočíme počas toho a keď prídeme domov alebo po večeroch, po víkendoch striháme a upravujeme videá. Je to taký predpoklad robiť niečo, tvoriť niečo, čo viete, že z dlhodobého hľadiska vás to bude baviť. Ja som investičného sedliaka napríklad zakladal, pretože ma bavili peniaze a popri tom som sa naučil nejaké informácie, takže išlo to ruka v ruke a celkom ma to bavilo. Ale počase som narazil na problém, že ma tie edukačné videá nebavia, je to celkom náročnejšie ako som si myslel, tak podľa toho aj tá tvorba vyzerá, že už len točím nejakú svoju obrazovku, nejaké myšlienkové mapy, ale zasa ma to baví, takže stále u mňa platí, ak to pomôže aspoň jednému človeku, tak to malo zmysel. No a čo sa tej tvorby ďalej týka, tak
nejaké predpokladané schopnosti, príslušenstvo. Samozrejme musíte sa naučiť editovať, čo vôbec nie je ťažké. Sám používam editor, ktorý je zadarmo, volá sa to CapCut a je to úplne primitívne. Aj malé dieťa si tam dokáže zostrihať nejaké video. No a ďalší predpoklad je naučiť sa alebo postupne aspoň progresovať vo fotoeditore, aby ste si vedeli vytvoriť náhľadovky alebo volá sa to thumbnail. Takže tie thumbnaily musia nejako vyzerať. Nehovorím, že moje sú nejaké excelentné, ale aby to nejako vyzeralo. No a teda predpokladané, že máte notebook, máte nejaký mikrofón. Čo musím dodať, že ja som prvé videá aj na zahraničnom kanále, ktorý sme zmonetizovali, natáčal na telefón. Aj natáčame doteraz na telefón, lebo je to praktické a dokonca sa aj strihalo na telefóne. Takže niektoré najúspešnejšie videá, ktoré máme, tak sú strihané na telefóne, takzvané na kolene. Pretože nebol notebook, mal som, alebo ja ho ešte stále mám, rozheganý notebook. Kúpil som nový a bola to asi najlepšia investícia. To posunulo tvorbu, dokážeme pravidelne vydávať, čo je dôležité a vďaka tomu sme aj monetizovaní. Poďme teda ďalej. Vlastnosti, ktoré by si mal mať, alebo aspoň sa k nim približovať a dodržiavať ich v nejakom štýle. Ak chceš dosiahnuť monetizovaný kanál a byť úspešný, aspoň mať z toho nejaké euro, tak základom je konzistentnosť. To znamená, že vydávam video periodickom čase. Odporúčam na začiatku vydávať videá viacej, pretože sa viacej naučíte, ale zasa nemôžete očakávať, že tam budú nejaké videnia. Ja som na Seliakovi mal prvé 3-4 mesiace 11 odberov. Nebolo to bohvie čo, ani tie videá neboli bohvie čo, ani nie sú doteraz, ale netreba očakávať teda žiadne výsledky. Ak chcete reálne zarábať na YouTube, tak musíte predpokladať, že to bude trvať aspoň rok. Nech to nevyzerá tak, že ste prvý týždeň nabudení, nemáte videnia a teda skončíte a poviete si, že ten YouTube to je blbosť, nedá sa to. Takže nám to trvalo od februára vlastne do konca decembra, kým sme boli monetizovaní. No a ďalšia vlastnosť potrebná na zarábaní na YouTube je neustále progresovať a vedieť si analyzovať výsledky, ktoré mám. Čo sa týka toho progresu, tak samozrejme musíme sa naučiť lepšie strihať, zdokonalovať. Je veľa zadarmo videí na YouTube, veľa tutoriálov. Potom je to audio. Najlepšie sú videá, kde nemáte tvár, len točíte, dáte tam hudbu do pozadia a nemusíte ani rozprávať. To sa týka aj nás. Takisto aj ten fotoeditor, napríklad zlepšovať miniatúry. Musia byť dobre čitateľné, musia byť také, aby to nebol napríklad clickbait. Takže ja dám do thumbnailu dnes ako zarábať na YouTube a to video bude ako zarábať na YouTube. Toľko k teórii, dúfam to je postačujúce, ale za mňa sú to všetky veci, ktoré som dodržiaval, ktoré sú potrebné na tú monetizáciu, zarábanie na YouTube. Ono to takto na obrazovke vyzerá jednoducho, ale my sme sa tým videám venovali aj cez sviatky, víkendy, za každej nálady, niekedy chuť nemáš, niekedy hej. Proste išli sme si za tým, lebo sme verili, že to môže byť úspešné a aby som len nekecal, tak poďme si kúknúť nejaké výsledky. Aktuálne sme na tom takto, okolo tých 15 až 20 eur za deň. Môžete si povedať, že za takéto zhliadnutia je to málo. Treba pozerať na videá. Tieto reálne sú normálne zaplatené. Toto sú naše videnia na horizontálnych videách a tie najviac zarábajú. Nie je to nič moc, preto hovorím, že je to dlhodobá cesta, lebo vy budete mať cesty nahor, potom zasa pokles, potom zasa nahor, potom zasa pokles a vy takto môžete ísť veľmi vysoko, ak ste konzistentní. No potom sú tu shorty a tam sú tie zhľadnutia veľmi pekné, ale sú to shorty. Málo shorty vynášajú a je predpoklad, že budete mať viacej videní na tom, takže na jednom shorte máme cez 1 100 000 videní, 30 000 lajkov, ale to video zarobilo za obdobie 2 týždňov 10 eur. Aj keď tam bolo veľa videní, tak tie peniaze sú nejakých 6 centov za 1000 videní. Ale na kávu fajn. A zo shortov je teda veľa odoberateľov, čo môže využiť nejaký nový tvorca, robiť aj shorty popri horizontálnej tvorbe. Tu máme ešte výnosy, ťuknem tam vlastné od 28. decembra, odkedy máme peniaze po dnešok. Tak je to 205 eur, horizontálne videá sú 177 a shorty 28 eur. Pritom zo shortov je 2-krát alebo 3-krát viac videní ako z tých horizontálnych, tak toto je odlišné. Príjmy sú hlavne z preskočiteľných reklám, vždycky závisí kto alebo z akej krajiny je ten, čo pozerá video a má reklamu. Takže to by sme mali výsledky, ono je ešte ťažko hovoriť dopredu, pretože tá vzorka nie je nejaká úplná, treba počkať aspoň mesiac. Navyše január je vždycky najslabší
najlepší na YouTube, čo sa týka zárobkov, pretože po Vianociach a je menej peňazí v reklamách a potom vo februári, v marci sa to zvyšuje. Takže na to, že to je slabý mesiac, tak tých 20 eur som vôbec nečakal a výhodou je, že aj tento rok sú voľby v Amerike na prezidenta, takže výnosy z reklám pri americkom publiku budú o mnoho väčšie, keďže tam sa budú aj viac tlačiť peniaze do reklám. Sľúbil som vám nejaké video, tak vám sem šupnem jedno bez hudby, lebo dostanem claim, aby ste mali predstavu, ako vyzerajú naše shorty, ale robíme hlavne už aj na šírku videa, lebo viacej zarábajú a tieto slúžili na nejaké zviditeľnenie sa. Takže tie videá sú okolo do minúty, točené to je na iPhone, takže netreba žiadnu kameru. A práve toto video je aj zrýchlené, ale veľa zrýchlených videí nemáme a vo veľa videách je aj samotné kúpanie. No a takto vyzerajú videá. Tak a sme na konci u videa ako zarábať na YouTube. Dúfam, vám to pomohlo, možno motivovalo. Ja budem pokračovať, investovať svoj čas do týchto zárobkov, aby sa tu mohlo násobiť tzv. Zložený úrok nášho investovaného času a vidíte, sú z toho peniaze. Ak chcete viacej o YouTube, môžeme sa na to pozrieť, dajte mi vedieť a vidíme sa na budúce.